Dobre, ďakujem za slovo. Asi ma počuť. No, pokúsim sa to nejako stihnúť alebo useknúť ku koncu. Čiže téma je vizuálna informácia, kompozícia a tak ďalej. Ja som z Fakulty informatiky Panoeurópskej vysokej školy, to je tuto taká oproti budova, ale v reále my sme v Petržalke, rekreačný rezort 50 metrov od pláže na Dražďaku. A teda akože predmety učím informatické a podobné, ale v konečnom dôsledku to vždy končí na nejakom dizajne, prezentáciách a podobne a potrebujú ľudia niečo vytvárať, keď chcú aj programovať web stránky a programovať ja neviem čo všetko, tak akože končí to celé na vizuáli, dosť často na takýchto veciach, čiže zaoberám sa trochu aj tým. A keď som aj videl aj minulý rok, čo sa tu deje v tejto budove, tak som to urobil skôr tak, že som pozbieral rôzne pikošky a záležitosti, čo mám tak trochu pri tých dizajnerských veciach. Takže to nebude o programovaní, ale bude to skôr akože o obraze a takýchto záležitostiach. Možno to už poznáte, možno nie, pokúsim sa cez to rýchlo prebehnúť. Okrem iného, my máme dole tu stánok, to ste asi prebehli cez taký vchod a tam vás obťažoval taký robot, čo tam bežal. To sa týka súťaže, ktorú sme začali robiť prvý ročník. To sa volá First Global Slovakia, robí to občianske združenie zo stredného Slovenska. A to sú roboty zo stavnice Rev Robotics, takej tej výkonnejšej. A bolo to robené vo veľkom štýle, to občianske združenie to urobilo u nás v Petržalke, to znamená, boli tam tri kamery, priamy prenos do Facebooku, tam to je celé. Bude asi v marci tá súťaž ďalej. A toto bolo prvýkrát, ináč je to svetová súťaž, čiže prvýkrát sa konala na Slovensku.